I mean, that's a whole story about church. How much more you can say? They've been here, they saw, and they, during the, you know, why did then Pope should have screamed during the genocide? Did he? Okay, okay. Sorry. Yeah, that's absolutely unbelievable. I'm losing Rwanda. Yeah, like that. Yeah, what I do, I just go like this. It's not so sharp, so you have to hold it really steady. Yeah. Yeah. In the horizontal line, it's very calm. Mm-hmm. This is a drama. If it's calm, because like when you look at the sea, mm-hmm. your mind gets calm. So that horizontal line means calmness. But I don't want this to be calm, I want this to be dramatic. Because, you know, we're talking about genocide, we're talking about killing, we're talking about something horrific. Som Miki Dohel, prišiel len kvôli nej. To je moja najstaršia kamarátka. Dobre, ale ak som tu späť. Dobre. Tak pani Ruženka, 100 rokov, čo? 100. 100. Keď som sa zachránila, tak mali radosť všetci, čo mi pomáhali. Veľkú radosť mali a nič nechceli za to, nič skutočne. Tak to bolo úžasné, jaký vedeli byť ľudia, viete. Žila som tam na tzv. Arijských dokladoch. To bolo veľké šťastie sa dostať k také, lebo všetko lepšie bolo len ako židovka. Ja som takisto chcel svojej mame pomôcť a slúbil mi jeden sedliak, že ju ukrie. Chuderu ju zobrali z postele v plachte. Postele v plachte do Rebriňáka ju naložili, zaživa ju ušľapali vo vagóne. Som v Uhorskom podhradí a za mnou je dom, kde sa za vojny moji rodičia schovávali a kde stále ešte žije rodina, ktorá im pomohla sa zachrániť. Otec vyťahol mapu. Tá mapa bola, myslím, z druhej vojny a som priniesol od mojich rodičov, čo vtedy mali okolo 83 obidvaja. Zastavili sme sa pred týmto domom. Otec hneď v aute už povedal, to je on, to je ten dom. Vždy som rozmýšľal, jak sa sem vôbec dostal, ale to je... Žiaľ Bohu, som sa ich nepýtal. Väčšinu času boli asi tuná a keď sa dedinčania dozvedeli, že Nemci prichádzajú do dediny alebo sú v okolí, táto rodina ich zobrala hore do lesa, či asi 2 km odtiaľto. A tam si vykopali bunker a tam prežili posledné mesiace vojny. Tuto tejto chalúbke sme aj my ukrývali jednu paňu. Že tu neprídu Nemci, bolo povedané. A čierta smrlavého neprišli. Prišli. Všetko to ušlo do hôr. A môj brat mal vtedy 10 rokov. On vám utekal s nima. A my sme išli za ním, my sme ho ledva vrátili do domov, že on ide tiež, lebo že sa bojí, lebo že Nemci idú. Oni strieľali, viete. A potom už, jak ich našli, v tých bunkroch, kdekade v tých horách, tak ich tu doviezli sem, ale potom som sa dozvedela, že ich do Kšiny zaviezli a tam ich že strieľali.
národu, nebude z nás ani jeden nikdy na škodu. Toto bol náš dom. Tuto býval zubár, on bol elefant v tom krásnom dome. Ten druhý. Tam bolo 13 detí, sami chlapci. Všetko ostalo v lágri. Toto vedla, to bol tiež žid, on myslím pekár bol alebo dačo také. Celá táto strana, to všetko boli kresťania, ktorí nemali žiaden problém stýkať sa so židmi, robiť spoločenské posedenie alebo spolu ísť s nimi. Tá skutočná nenávisť vlastne podľa mňa začala v tom 41. A odtedy to pretrváva po súčasnosť. Keď bol tu Tiso za Slovenského štátu, my ako študenti, ako žiaci, ja taká malá žiačka, sme boli nastúpení tam za kostolom. A jak si sa cítil, keď dával ten prejav? Čo také soplivé diecko, 6-ročné, čo mňa to mohlo zaujímať, čo on hovorí, alebo nie. Rodičia a každý druhý to už vnímali ináč a každý vedel, že sa niečo deje. Ale môj otec, aký bol dôverčivý a veril ľuďom, povedal, že nikdy nemôžu nikomu ublížiť, že to by nebolo ľudské. Otec sám neveril ani tomu, že sa dostal do lágru. Vrajči je to kresťanské, čo sa so židmi robí. Je to ľudské? Nie je to rabovka? Je to kresťanské, keď sa národ slovenský chce zbaviť svojho večného nepriateľa žida? Láska, láska k sebe je príkazom Božím? Je. Miluj ako seba samého. Táto láska, táto kresťanská láska mi rozkazuje, aby som odstránil od seba všetko, čo mi škodí a čo mi ohrozuje život. A že Slovákovi židovský živel ohrožoval život, myslím o tom, netreba nikomu nič vysvetľovať. A povediem štát tak, aby sa v ňom uplatňoval duch kresťanskej lásky a spravodlivosti. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Rozprášil nás. Nás naladovali do vagónov. Na plynové komory a také veci nikto nemyslel. Pred vojnou som študoval a potom začali trampoty. Sme museli školu opustiť. No ja som bola tanečnica, no veľká tanečnica. Ja som nikdy nesedela. Nikto už doma nemal nikoho. Rodičia boli otransportovaní. 19 rokov som mala. Žiadna spomienka nezostala. Do 14 rokov som bola človekom a potom už konec. Ja som jediný z Považskej Bystrice, tam bola veľká obec židovská. Jediný som sa zachránil, živý svedok. Ale ten strach človekovi to bolo. Ten strach.
vnútorný. Vojna vlastne nenaučí nikoho nič dobrého. To bola továreň na smrť, doslova. Bolo veľké nepriateľstvo. My sme nepočítali, že my ideme do koncentráku, lebo dochádzali dopisy, a to boli také zavádzajúce dopisy, že sa ide na prácu. Tak sme si mysleli, sme mladí ľudia a zdraví, takže to pracovať sa všade musí. Ale to nebola práca. To bolo ničenie. Ja som bola v koncentráku medzi prvými dievčatmi, medzi prvými Slovenkami a ja som bola taká kapo, ale nie vlastnou vinou. Tak ja som vedela, že moji rodičia nežijú, pretože raz prišiel jeden transport ešte do Osvienčína a tam prišla jedna pani z Osenice a povedala mi, tvoji rodičia išli do druhého lágru. Lenže ja som už vedela, čo je druhý láger. Ja neviem čo. Ja vôbec neviem sa pochopiť, že toto som všetko ja zvládla. Toto celé ma začalo zaujímať, až keď môj otec zomrel a moja matka už v tom čase nebola schopná rozprávať, takže ten celý obraz som nikdy nedostal, ale zase dostávam obrazy druhých. Cez ich osud sa dostávam v podstate môjim rodičom, ale pravdepodobne ich osud bol podobný ako veľa ostatných. Keď som začal fotiť, ja som niekedy fotil len za to, aby som niečo mal. Lebo som sa bál, že ten čas pôjde tak rýchle, že nebudem stačiť všetko urobiť. Samozrejme, že prichádzam teraz viac ako niekto, kto sa tu narodil. A tu na Slovensku ma všetko zaujíma. A v každom mestečku, kde nájdem niečo, tak mi to pripomína trošilinku, že to mohlo byť jeden zlomok z mojej rodiny. Našli sme synagógu v Bardejove, kde bola mikva, rituálny kúpel. Čas všetko schátral. A to schátranie začína byť vizuálne neskutočne zaujímavé. Takže ma to chytí ako fotografa za srdce a takisto ako človeka, ktorý vie trochu o tej histórii a kto boli tí ľudia, čo tu ten rituálny bás používali a čo sa s nimi stalo. Teraz, po toľkých rokoch, začínam sa viac venovať malým detailom, knihám, lampám, kľúčkám, všetko, čo obklopovalo týchto ľudí, keď tu žili. Vysťahovali nás z domu. Mali sme dve obchody. Jedine dobré, som sa mal ako dieťa. Moja mama chodila do kina, každú sobotu to mala zaistené tie najlacnejšie lístky. Z tých tisícov sa vrátili jednotlivci. Tuto pánku som fotil, lebo mi pripomenala
topánky moja mama nosila. A z ten čas neviem, odkiaľ tá topánka došla. Či nepatrila niekomu, kto odišiel do tábora. Nachádzam to, čo ostalo. Není toho moc, ale pre mňa je to veľce vzácne. Nie, nevrátili sa. Ja som mala veľmi, veľmi rozvetvenú rodinu. Nikto z nich sa nevrátil. Ešte mám takú peknú fotku. Moji rodičia. Viete, aká som šťastná, že mám tie fotky. To sa málo komu. Toto som ja, keď som bola decko. Maminka mne rozprávala len, že odišla zo Osviečima a kam, ale o svojich vnútorných pocitoch, alebo zážitkoch, alebo čo, nikdy. Nikdy. Ona sa tomu vždy vyhla. A možno, že to v človeku vždycky ostáva. Nejaká spomienka z detstva. Kdežto ja nehľadám detstvo, ja hľadám niečo, čo bolo pred detstvom. Ten celý projekt sa stal viac ako taká draga. To sa nedá jednoducho zastaviť. Človek ide, je unavený a pokračuje, lebo cíti, že sa to preteky proti času. A času, či sa týka ľudí, alebo času, čo sa týka týchto budov. Cez tento projekt je niečo, čo sa ja učím, o čom som moc nevedel, a to je o židovstve. Ja osobne som nevedel skoro nič. Tak ne, že skoro nič. Ani neskoro. Ale úplne nič. Rodičia sa ma snažili ochraňovať, aby sa mne nestalo to, čo sa stalo im. To bolo totálne naivne si myslieť, že sa zachrániš len tým, že nebudeš nič vedieť o niečom. Po rokoch fotenia, cestovania po Slovensku, navštevovania rozličných ľudí, som našiel niečo, čo som nevedel ani, že hľadám. V tejto modlitebne sme našli knihy, ktoré patrili ľuďom z celého východného Slovenska a medzi nimi som čistou náhodou našiel knihy, ktoré patrili Dojčovej a Goldschmidtovej rodine. Jedna z knižok má pečiatku Jakub Dojč, Krajčír, Michalovce. Jakub Dojč bol môj starý otec. Nikdy som ho nestretol. Mám jednu fotku z jeho podobizňou na otcovej svadbe, kde má hviezdu na kabáte, lebo musel byť označený. A táto kniha patrí skutočne mne. Tým, že som našiel túto knihu, môžem povedať, že som dokončil cestu.